Môžem vedieť, čo hovoríte, pes? Ja som normálny človek. Ja nie som psychicky naručený, len som odhodlaný na všetko. A to mi verte, že na všetko. Kauza Lucia Kakarová, to je jedno dievča, do ktorej som zaľúbený a to je jediná, ktorá ma dokáže akože fakt potopiť. Ideme ďalej. Kamera. Jedna. Druhá. Tretia. TNT. Dynamit. Toto sú časovač. Toho vyrobím bombu. Není problém. Buď spravím bombu s hodinkami, alebo ju spravím na pohybový senzor, alebo na diaľkové ovládanie primitívneho tohto zvončeka. Není problém urobiť inteligentné rozpoznanie tváre a tak ďalej. Tamto je naša strážna väža. Ja som všetkého schopný. Tu máme auto, ktorým nemôžeme jazdiť. Obsahuje špeciálne systémy na zneškodnenie vozidla. Vy keď na mňa zaútočíte a zistíte, že namiesto výbušnín sú je voda, že namiesto benzínu je voda, namiesto výbušnín je múka, tak ste v tom momente prehrali. Ale je aj možné, že vy si budete myslieť, že tam je múka a všetci tu končíte. A takéto pičoviny som nemusel vôbec vymýšľať. Hej? Toto všetko mohol byť benzín. Neexistuje, aby to niekto uhasil. Podkrovie je z dreva. A takéto systémy obsahuje aj moja Vesta, takže zbytočne ma odchytíte niekde z ulice. A oveľa sofistikovanejšie. Ja chcem naspäť vodický preukaz, lebo ste mi ho zobrali protizákonne. Ty debil prostý. Tak ho dám dole. On nechápe, čo som ja zač. Ja už to mám tak zariadené, že vy ste už dávno prehrali, že to ani neviete. Tu si, hej, tu si kukla, sa pripravuješ, hej, tam sú dvere, tam som ja. Keď poviem teraz, tak pôjdeš rýchlo, hej. Pripravuj sa, pozor. Teraz, choď. Technický benzín. No, utieraj to rýchlo. No, a teraz stačí zobrať toto. To je benzín, hej.